Tak už parkujeme pri bufete Relax vo Vlčom hrdle. Hen tam vzadu sa nachádza hrádza, akurát ide aj pán na korčuliach. A tunák je mŕtve rameno, alebo ako to nazvať, no taká zátoka, kde vlastne ľudia parkujú svoje loďky a môžu si ich kedykoľvek zobrať a ísť sa previesť. Tak, my sa ideme teraz nájsť a uvidíte, čo nás všetko dobre čaká. Priestor na sedenie, kam si môžete sadnúť, je fakt veľký. Je tu takéto ako keby nekryté sedenie s dážnikmi a je tu aj takéto kryté, trvalo kryté sedenie. Môžete si vyberať. Aktuálne tu naozaj nikto není. Je streda, stred týždňa, tak to asi preto, lebo sú ľudia v práci. Ako prvú chutnáme fazlovú polievočku, to si dávame tu asi vždy. Keď sem prídeme, naposledy sme tu boli samozrejme pred rokom, alebo teda minulý rok, lebo je to otvorené fakticky iba v sezóne a poďme teda ochutnať. Tak to vyzerá, pozrite sa. Hustá, kvalitná, poctivá polievka. Tak toto áno. Nezmenila sa. Za všetky tie roky sa nezmenila naozaj. No láska, čo povieš? Aká je polievočka tento rok? Výborná, tak ako vždy. Hej, to sa teším. A Chutí dcerka? Dcerka čo povie na polievočku? Aha, tá ešte nemôže. Tá ešte nie. Ja? Ty máš kapsičku, že? Samozrejme ste v takomto bufete, kde si dáte hejka, fazlovú polievku a hociaké iné veci, krídelka, klobasy, je samozrejme aj čapovaný radler, tak na zdravie. Takto vyzerá bufet spredu. To som vám ešte nenatočil, tak vám to natáčam aspoň odtiaľto. A samozrejme vám tam strihnem aj to menu a ceny. No už tu máme hejka. A za chvíľku si ho ochutnáme. Veľmi sa teším. Krásne voní, je pekný veľký, zeleninka, chlebiček a máme ho samozrejme dvakrát, lebo je výborný. Chceme sa poriadne napapať. Základ je každú dobrú rybu si otvoriť a vykostiť. Samozrejme všelijaké kosti tam ešte ostanú, ale tú najväčšiu chrbtovú si dať preč a tie najväčšie, ktoré proste človek vidí, treba povyberať na začiatku. Ježiš, vidíte, ako sa z toho parí? Neviem, či to vidieť na tej kamere, ale úplne je čerstvý, horúci, voňavý a už neviem pomaly ani rozprávať, ak mi tečú sliny. Takže tu máme takú tú hlavnú chrbtovú kosť. Ešte si dáme mäsko dole a potom tu po boku také tie menšie kostičky, ale to už potom za pochodu, keď sa bude jesť. No čo srdiečko, rybku môže aj dcerka? Môže, veľmi aj chutí. Hej? No, dobrá rybka, že? Budeš zdravá? No. Šikovná. Tak dobrú chuť, krásne sa napapajte. Aj ty, ďakujeme. Teraz som na rade ja s ochutnávkou, tak poďme na to. Máme to vykostené, trošku nám to vychadlo a poďme na to. Čisté mäsičko, to je láhodné. Na jedničku, nemám čo vytknúť. Otázka na vás, papáte aj tú kožu? Napíšte do komentárov, lebo ja som dlhú dobu som to nedával tú kožu, ale poslednú dobu mi to fakt chutí, jak to je nakorenené a spolu s tým mäsičkom to dáva úplne... Dáva to význam. My sme už najedení, ideme teraz na menšiu prechádzku po okolí, aby nám trošku zľahlo a platili sme 28,90 za dvoch hejkov, jednu polievku a dvoch veľkých radlerov. Čo si myslíte? Dobrá cena? Veľa? Málo? Išli by ste sem? Tak ešte raz, je to bufet Relax vo Vlčom hrdle pri hrádzi. Tu sa začína hrádza a keď máte záujem, určite to navštívte. Podľa mňa to stojí za to, ja sem chodím dlhé roky a nikdy som ešte nebol sklamaný.
Šikovná, šikovná. Cerke mojej jedinej prvorodenej sa nechce chodiť, tak sa takto nesie. Sme trošku na tej prechádzke. Za nami hentam je tá loď, čo som točil pred chvíľkou. No a ideme ešte kúsok a taká asfaltka a potom už začína taká polná cesta ako keby. A potom je tam nádherný výhľad na centrum Bratislavy. Môžeme si to ísť natočiť. Joj, áno. Už sme na tej polnej ceste, ktorú som spomínal. Za chvíľku sme na takom krásnom výhľade a tu po okolí máme takéto chatky trošku. Máte radi chatkovanie, stanovanie a nejaké kempingy? Čo myslíte? Dáme nejakú stanovačku niekedy? Alebo pôjdeme natočiť nejakú chatu? Víkend na chate? Kľudne napíšte do komentárov, čo by ste chceli, aké ďalšie videá. A pokiaľ to bude v našich možnostiach, tak prečo nie? Sme na tom mieste, o ktorom som hovoril. Pozrite, čo hovoríte na ten výhľad. Trošku vám to priblížim. Tu máme prístavný most. Tu vidíme Klingerku. Kamzik. Ten je snáď každému jasný, že aká je to stavba. Tu máme náš prvý bratislavský a slovenský mrakodrap. A v pozadí vidíme ešte aj 3 veže. Podľa mňa pekný výhľad. Je tu úplný kľud, príroda, nikto, iba my. Inak vedeli ste, že rieka Dunaj má až 2850 km a preteká až 10 krajinami? Je to taký európsky unikát a dokonca v Bratislave tvorí hranicu medzi Rakúskom a Slovenskom. No čo, vedeli ste toto informácie? Bratislava je taktiež jediné mesto na svete, ktoré hraničí až s 2 štátmi, Rakúskom a Maďarskom. To je tiež zaujímavý fakt. Dunaj má veľmi silný prúd, takže určite neodporúčam, aby ste sa v ňom kúpali. Aj keď sú isté miesta, kde to ľudia skúšajú, napríklad pod mostom La Franconi, tam sú ako keby také pláže a nemusí to byť zlé, ale fakt je to risk. A človek musí byť veľmi dobrý plavec, aby vedel zareagovať na situácie, ktoré môžu nastať. Napríklad nejaké unesenie prúdom alebo tak, vodné víry. Priatelia, video sa blíži ku koncu. Ďakujem, že ste to dosledovali až sem. Bol by som veľmi rád za odber, like a nejaký ten koment. Určite nás to posunie ďalej a budeme vidieť, že naša tvorba vás baví. Kľudne napíšte do tých komentárov, čo by sme mohli točiť na budúce, čo by ste chceli vidieť, Bratislava, okolie, kľudne aj dlhšie výlety. Nemáme s tým problém, naplánujeme si to a niečo určite vymyslíme. Tak ahojte.